Ideme. 3, 2, 1. A ide. A zase to budú problémy. Raz, dva, tri. Dobre. Vítame vás na YouTube kanáli CNC Frezár. A to je všetko. Ja sa nedám. Môžeš rád, ja to nehraj. Nazdar. Vítam vás Nazdar. Vítam vás v kanáli CNC Frezár. Dneska mám pre vás jedno špeciálne videjko. Dostala sa mi do rúk na otestovanie táto fréza. Bohužiaľ nemôžem povedať, aká to je firma, aká to je značka, lebo tej fréze sa veľmi dobre nedarilo, nechcem poškodiť tú firmu. Fréza má 7 zubov a pozrite sa, ako sa jej darilo, respektíve ako sa jej nedarilo. Ten test dopadol katastrofálne. Možno, že som niekde ja spravil chybu, alebo neviem, alebo táto fréza je úplne na nič. Tak pozrite sa spolu so mnou, až do konca toho videa budete vidieť, ako tá fréza išla. Poďme na to.